Aké úspechy sme zaznamenali v boji proti rakovine hrubého čreva? Jednoznačne screening. To, že ho robí štát, že to nemusíme robiť iba my, pacientské organizácie, nahovárať, nabádať ľudí na screening, to znamená včasný nález toho ochorenia, dokonca vtedy, keď o ňom ešte ani nevieme a keď ešte nie je ani rakovinou. Život ide ďalej. Stačí si treba urobiť preventívny test alebo ísť na kolonoskopiu. Už to riadi štát, vyhodnocuje to štát, náš výborný partner, Národný onkologický inštitút. Aj na jeho vzniku sme sa podielali, aby to mal v rukách naozaj pevne istý odborný subjekt, taký ako inde v zahraničí. My si to musíme úplne jasne povedať. Rakovina hrubého čreva najviac celej Európy zabíja Slovákov a Čechov. A je to druhý najčastejší zabijak z onkologických ochorení. Takže chránte sa, choďte na screening. My sme ho nazvali aj onkokontrola. Choďte na onkokontrolu.